Čo je? Pán direktor. Čo chcete? Hľadám vašu ctenú ex, Vilmušku. Ako potrebujeme ju veľmi súrne k jednému pacientovi, má isté depresie a... Myšiak, toto čo je? Vy si zo mňa robíte srandu? Nie. Alebo ma provokujete? O čo vám ide, do paroma? Každý v tejto nemocnici vie, že Vilma je v prdeli. Len vy mi sa naklúšete ako také tela a pýtate sa ma, že kde je Vilma? Ja som to nevedel. A čo ste nevedeli? Čo ste nevedeli? Lebo vy nikdy nič zásadné neviete, čo? Čo je samozrejme pri vás veľmi úctyhodné, keďže ste najklebetnejší element v celej tejto nemocnici. Ja? A kto? Ja? Vilma dala výpoveď a každý sa snaží vykrývať to, ako dá. Len vy ma tu otravujete s tým svojím servilným ksichtom. Vypadnite. Áno. Pán riaditeľ, ale z tónu vášho hlasu súdím, že Vilma vám nejak ublížila. Tomáško, poďte sem. Pleskem. Takto, zmenil som názor. Viete čo? Keďže ste mi práve dokázali, aký ste skvelý psychológ, tak som sa rozhodol, že vám povolím suplovať Vilmino psychiatrické poradenstvo. Samozrejme za čierku. Čo vy na to? Ja by som rád, asi to nebudem stíhať a tých pacientov by som možno ešte viac dodžubal. Vypadnite, zmiznite mi z očí. Máte na to 3 sekundy. 1, 2. Ledva ste to stihli.